To, že majú hasiči nové auto, je dobrá správa hlavne pre obyvateľov ulíc Kunešovská a Jilemnického. Rovnako dobrá správa pre obyvateľov Rematy, kde doteraz bol ťažký príjazd, najmä kvôli nízkym prechodnostiam mostov a podobne. Máme konečne auto, ktoré bez problémov sa zmestí pod tieto viadukty a svojou schopnosťou prekonávania prekážok v teréne umožní aj záchranu chatiek a nad čerpacou stanicou Handlovej, Mlynárka a podobne. Okrem toho, že nová Tatrovka ľahko prekoná aj lesné porasty, má aj iné výhody. V našej praxi sa ukázalo, že výhodou je aj znížený počet elektronických prvkov, a teda prešlo sa opäť na mechanické ovládanie, čiže poruchovosť vozidla očakávame, že bude nízka alebo takmer nulová. Vozidlo vozí so sebou 9000 litrov vody, 800 litrov penidla, je vybavené dvomi vysokotlakými 60-metrovými hadicami, čo je vlastne výhoda oproti predchádzajúcim vozidlám, ktoré boli vybavené iba jedným navijakom. Technicky je auto pripravené na svoj prvý ostrý výjazd, ale všetko chce svoj čas. Nakoľko systém ovládania je značne iný ako pri všetkých doterajších vozidlách, chceme toto vozidlo dať do výjazdu až v čase, keď budú všetci užívatelia riadne zaškolení, najazdený počet, správny počet kilometrov, aby sme neohrozovali aj ostatných účastníkov cestnej premávky. Navyše, podľa údajov výrobcu by mala byť Tatra v zábehu prvých 2500 až 3000 kilometrov. Po prvej servisnej prehliadke ju môžu začať hasiči využívať naplno. Po rekonštrukcii hasičskej stanice sa teda vďaka investícii Ministerstva vnútra Slovenskej republiky vylepšilo aj technické vybavenie handlovských hasičov.